Saxo, ocelová vata. Používa sa to na leštenie povrchov. Mosac, striebro, zlatníci to používajú. Alebo aj maliari. Kúpi to v nejakých domácich potrebách v železiarstve. Toto je konkrétne nemecký výrobok. Na podpal je najlepší s označením 4.0 alebo 3.0, čo je extra jemná 4.0. 3.0 je jemná, potom sa to zvyšuje. Tá zrnitosť v podstate to vyzerá to nejako takto a veľmi dobre sa dá zapáliť hociakou iskrou alebo treba aj baterkou z telefónu, čo za chvíľu predvediem. Konkrétne táto firma Raxo, je to nemecká firma, tento balík je 200 gramový. Vidíte, je to to dosť veľa, takže to stačí na také podpaly. 6 euro to stojí zhruba. Aj keď sa to voľne niekde nenachádza, čisto sa to používa iba na to leštenie a jemné brúsenie. Ale tak, ak hodíte trošku takýto kúsok teraz do rúbsaka, do vrecka, vždy máte pri sebe mobil a tým to zapálite. Takže si ukážeme za chvíľu ako. Máme s sebou mobil. Vytiahneme batériu. Z tej ocelovej vaty šmrcháme. Takže baterka z mobilu, ocelová vata, môžete byť zachránení.